Ahojte, vítajte pri ďalšom Travel podcaste. Dnes sa budeme rozprávať s Monikou Paločkovou, ktorá je teda vyštudovaná lekárka, robila 3 roky, ak som to dobre pochopila, tak robila 3 roky na misii v Afrike. Momentálne sa nachádza na Slovensku. Ja som veľmi rada, že sme sa takto spojili a teda že máme čas si pokecať. Ahoj Monika. Ahoj Simonka, ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem poslucháčov, divákov. Ty si teda odišla po škole do Afriky, išla si pomáhať tým najchudobnejším. Čo ťa k tomu viedlo a ako ti tam bolo? Ako to s odstupom času súdiš? Tak ja som 3 roky po škole ako lekár, absolvent a každopádne hneď po škole som odišla cez Vysokú školu Svätej Alžbety pod profesorom Krčmerim do afrického Burundi. Je to taká malinká krajina, ktorá je polovicu menšia než Slovensko, ale má raz toľko obyvateľov, takže naozaj obrovská koncentrácia ľudí na jednom mieste a tak mne literárne deti ako smeti, všade sa nepodkynete. Ďalej som pokračovala do Južného Sudánu, do Kenie. Zakladala som jeden projekt, alebo teda pomáhala zakladať v Albánsku. A potom som sa nakoniec na rok vrátila opäť naspäť do Kenie. A popri tom som ešte pracovala na infektológii, na krámaroch. Takže toto bolo moje posledné trojročné pôsobenie, ale tak on and off som bola v Afrike na týchto rozvojových projektoch 2 roky. Ty si teda spomínala, že si bola pod profesorom Krčmerim, čiže on je teda taký tvoj nejaký idol, vodca alebo nejaký taký učiteľ, hej? Tak poprvé je to môj šéf, ale áno, presne ako si správne spomenula, tak je to moja obrovská inšpirácia. Som veľmi rada, že robím práve pod ním, pretože možno som jedna z mála, ktorá má to šťastie, že svojho šéfa naozaj po tej odbornej stránke miluje a je to moja veľká motivácia po všetkých smeroch. Jednak po odbornej, pretože je to neskutočná kapacita vo svojom obore infektológii tropickej medicíny a jednak ako človek. Je to podľa mňa jeden z mála ľudí, ktorých poznám, ktorí zasvetili svoj život druhým ľuďom a to tým naozaj najviac tým ľuďom, ktorí najviac potrebujú pomoc a v rozvojových krajinách. Takže jeho univerzita, Vysoká škola Svätej Alžbety, má projekty po 70 krajinách sveta. Buď teda ich založili, alebo ich podporujú. A teda ja som, mám to šťastie, že môžem byť súčasť týchto projektov. Ty si teda pobehala viacero časti Afriky. Ako si to máme my predstavať? Sú všetky tie krajiny v Afrike tak na tom zle, dajme tomu, alebo sú už aj krajiny, ktoré sú na tom treba zlepšie z toho zdravotného hľadiska? Takže nedá sa vyčítať vôbec Slovákom, že si tak komplexne o Afrike myslia. Niektorí to nazývajú, že je to jedna krajina, ale nedá sa im vyčítať, že majú skreslené nejaké stereotypné myslenie, kde veľa ešte stále dneska si Slovákom myslí, že v Afrike sú všetky deti podvýživené, HIV pozitívne, siroty s veľkými brúchami a že všetci bývajú niekde v banánovom poli v hlinenoslamenom domčeku. Vôbec to nie je pravda. Sú krajiny, ktoré sú podľa môjho subjektívneho názoru na tom ešte lepšie než Slovensko. Sú nádherné, rozvinuté, investuje sa tam veľa peňazí, veľa sa stavia a cítila som sa tam naozaj tak, že mi tie krajiny prišli viac rozvinuté než u nás po veľa smeroch. Ale samozrejme nachádzajú sa tam aj krajiny, ktoré sú veľmi, veľmi rozvojové a práve v takých my sme pôsobili a napríklad taký Južný Sudán je typickým príkladom, kde teda nájdete naozaj ešte takú veľkú biedu, ľudia sa tam veľa zabíjajú, každý má kalašníkov od vojaka cez samozvaného vojaka až po deti, takže veľa sa tam strieľa, je tam veľká nevzdelanosť a tak. Takže určite sú časti, ktorým treba pomáhať po všetkých smeroch, nielen zdravotnou starostlivosťou podporou, ale taktiež vzdelanie treba podporovať, aby sa nejak vedeli osamostatne a byť sebestační. Aké choroby sa tam najčastejšie vyskytujú, alebo aké si ty najčastejšie liečila? Takže obecne sú to infekčné choroby. Tým, že ja nie som chirurg, tak som sa venovala práve práci na ambulancie na oddelení. Keď vy ste sedíte na projekt, no tak nie ste špecialista ako doma. Takže sa nesústredíte len na kardiológiu alebo na neurológiu. Jednoducho vyšetrujete všetkých od 0 po 99 so všetkými diagnózami, ktoré vám prídu. A ak to presahuje nejaké vaše materiálne vybavenie kliniky alebo že ten stav je naozaj taký, že si s tým ako lekár na ambulancii neviete poradiť, no tak referujete pacienta do nemocnice. Najčastejšie diagnózy sú teda infekčné od respiračných chorób, to znamená
na infekcie dýchacieho ústrojenstva cez brušné choroby, hnačky, samozrejme HIV a všetkého komplikácie, podvýživa veľmi častá a z nej vyplývajúce infekcie. A potom už také regionálne. V Južnom Sudáne sme veľmi veľa riešili strelné poranenia, pohryzenia hadmi, škorpiónmi, pavúkmi, babunmi. Babun je taká častá africká opica, ktorá je veľmi agresívna. A potom rôzne, samozrejme, aj také naše diagnózy sa tam nachádzajú, vysoký tlak, cukrovka, je toho samozrejme oveľa menej než u nás, ale sú. Riešili sme aj rakoviny, tuberkulóza častá. Oni tam v podstate žijú takým stále nejakým svojim domácim životom. Veria oni lekárom alebo majú aj nejaké tie svoje tradičné medicíny africké a šalamúni a takéto nejaké iné variácie? Áno, stretávala som sa s tým najčastejšie v Burundi a Južnom Sudáne, čo sú teda spomedzi tých krajín, kde som bola, tak asi také tie najrozvojovejšie. A tam bol vždy na prvom mieste šamán, až potom sme boli my ako teda lekári s medicínskym vzdelaním. Ja mám taký rozporuplný vzťah k ním. Určite oni na jednu stranu možno majú nejaké tie tradičné postupy, ktorým ľudia veria, určite veľmi veľa spraví placebo, keďže tí miestni sú vyplýva to z ich kultúry a z kmeňových záležitostí sú naozaj na nich zvyknutí. Ale teda zažila som aj veľmi smutné príbehy, kedy jeden z medicínskych postupov, ktorý oni používali, bol konkrétne, keď pacienta bolelo nejaké miesto, tak oni mu ho narezávali skalpom, takže robili také maličké centimetrové zárezy skalpom, takže v praxi to znamenalo, že dieťa malo pneumóniu, zápal pľúc a narezal mu šamán celý hrudník spredu aj zozadu. Takže ku mne prišiel s zápalom pľúc a s obrezaným telom. Takže tento postup som napríklad nepochopila. Taktiež používali také lektvary niekde pôvodom z Tanzánie, ktoré mali za úlohu vypudiť jed z tela. To znamená, že oni verili, že každá choroba je nejaký jed, ktorý treba vypudiť. To znamená, že ten pacient tak poviem to tak neodborne, profúzne hnačkoval a zvracal, aby vlastne tú chorobu z tela nejako vypudil. A kľudne to mohla byť malária, ktorá sa vlastne nachádza v krvi, takže to nemalo žiaden efekt, takže ten pacient zase prišiel s maláriou, úplne dehydrovaný v kóme a tak. Takže toto boli nejaké také postupy, ktorým som ja úplne nechápala, ale určite, keďže im tí ľudia veria, ja verím, že majú nejaké tie bylinky alebo nejaké postupy, ktoré môžu byť aj efektívne. Oni majú tie kliniky takú kapacitu, aby ste dokázali napríklad všetkých tých, ktorí tam prídu žiadať o pomoc, zachránili alebo pomohli im, alebo je to stále akutný nedostatok tých kliník? Určite je veľký nedostatok. Čo nám troška uľahčuje prácu je to, že ten pacient tam príde, keď má naozaj, naozaj vážny problém. Tým, že si oni platia nejaký registračný poplatok, ale naozaj veľmi, veľmi malý a to je hlavne preto, aby nezneužívali ten zdravotnícky systém, ktorý im alebo zdravotnú starostlivosť, ktorá im poskytnutá zadarmo, lieky zadarmo, vyšetrenie od lekára zadarmo, tak ani ten malý poplatok si nie každý môže dovoliť. Čiže oni naozaj prídu až s takým tým vážnym stavom. Čiže to nám trošku pomáha, že tam nemáme také návaly ľudí, aj keď teda bežná prax je, že denne na klinike vyšetríme od 40 po 100 pacientov úplne bežne. Určite by bolo skvelé, keby bolo tej humanitárnej pomoci viac na tých miestach, ale myslím si, že ešte dôležitejšie je to, aby sa organizácie nielen naša, ale vôbec humanitárne zameriavali hlavne na to, že keď vybudujú nejakú kliniku, tak hlavne odovzdať to know-how, teoretické, praktické znalosti, informácie alebo teda znalosti o tom, ako manažovať kliniku práve miestnym obyvateľom, aby boli tie projekty čo najviac osamostatnené od tej externej pomoci humanitárnych pracovníkov, aby sa jednoducho prispelo ku samostatnosti tých rozvojových krajín. Čo je vždycky cieľom našich projektov, ale nie vždycky je to možné, pretože tá pracovná morálka, vôbec vzdelanie, mentalita, kultúra je úplne iná ako naša, takže nie vždycky sa ľahko pracuje s tým miestnym personálom. Ide tam aj o tú zdravotnícku pomoc, ale my akože v rámci Európy alebo takého možno vyspelejšieho sveta im dokážeme pomáhať aj inak, napríklad aj tou adopciou. Ako to mám rozdeliť, že adopcia taká, že ja si ho môžem normálne ako keby to dieťa
priviesť do Európy, vychovať ho tu, alebo je to len na tej finančnej rovine, že mu vlastne posielam peniaze a podporujem ho? Tak adoptovať si fyzicky nejaké dieťa si myslím, že je aktuálne veľký problém. To bude veľmi subjektívne, čo teraz poviem. Mám len pár známych, ktorí sa to snažili, ale tam sú naozaj striktné pravidlá, že kým nie ste v manželskom zväzku s tou osobou, no tak máte veľký problém si adoptovať deti. Viem, že kolega sa snažil adoptovať si HIV pozitívnu sirotu z Kambodže a nebolo mu to umožnené len preto, lebo nebol ženatý. Samozrejme, že by tomu dieťaťu poskytol vysnený život u nás v Európe a bol by to naozaj čisto nezištné, ale tie pravidlá sú veľmi striktné, takže na druhú stranu si myslím, že je lepšie podporovať tie deti v tej krajine, v ktorej oni vlastne aj chcú byť. Oni nemajú tendenciu sa k nám stiahovať, pretože si myslia, že Európa je Dreamland, že je to úžasný kontinent, kde každý musí skončiť ako v tej koncovej rajskej destinácii. Oni sem ani nechcú chodiť, lenže sú nútení kvôli tomu, že buď sú teda konflikty, alebo je tam obrovská chudoba, nemajú možnosť sa zamestnať a tak. Takže ja si myslím, že je lepšie pomáhať na tom mieste práve tam, kde sú tie decka. A jedna z možností je adopcia na diaľku. To znamená, že nielen slovenské svetové organizácie, takisto kenské, zakladajú školy pre deti, ktoré sú buď deti na ulici, ktoré nemajú vôbec rodičov, alebo deti zo slamu, ktoré pochádzajú z veľmi ťažkých sociálnych pomerov, alebo deti niekde z dedín, kde nemajú vôbec žiadnu šancu sa dostať ku štúdiu a rodiny ich sú veľmi chudobné, tak sa zbierajú do týchto škôl, ktoré sú podporované práve adopciou na diaľku. To znamená v praxi, že niekto na Slovensku doma sa rozhodne, že chce podporovať toto dieťa. Ide o, povedzme, 20 až 50 eur mesačne, ktoré pošle tomuto dieťaťu do tejto organizácie, ktorá z týchto peňazí hradí jeho štúdium, jeho bývanie, stravu a potom ešte nejaké mimoškolské aktivity, ako nejaké plávanie alebo tance a tak ďalej. Ja mám tiež takto adoptované, spolu s priateľmi máme adoptovanú Silviu z Nairobi. A takže viem, že organizácia, ktorú ja podporujem týmto finančným príspevkom, tak je maximálne transparentná. Posielajú vám, trikrát do roka vám posielajú vysvedčenie toho dieťaťa. To dieťa sa mi komunikuje formou listov. Konkrétne táto organizácia, ktorú spomínam, tak je založená Slovenkou, Dariou Kimuli, ktorá sa vydala v Nairobi a spolu s manželom založili túto školu, ktorá má už teraz aktuálne 600 detí, práve týchto detí z tých najťažších sociálnych pomerov. A je veľmi transparentná, dá sa jej zavolať kedykoľvek počas roka, buď ako si to dieťa má, alebo aké majú aktivity, tak a ona ešte chodí na Slovensko raz ročne a robí prednášky o tom, ako progreduje škola, ako sa darí deťom, takže podľa mňa je to úžasne transparentné a je to perfektná forma pomoci z nášho pohodlia domova, pretože podporujete vzdelanie, ktoré je veľmi nedostatkové a tým vlastne nepriamo podporujete znižiť tú migráciu, pretože keď to dieťa bude mať šancu, to sa vzdelanie a zamestná sa v tej krajine, kde je a bude sa vedieť uživiť, bude vedieť uživiť svoju rodinu, tak nebude mať žiadnu motiváciu chodiť k nám do Európy. A oni, keď sa takto už sú navedení do tých škôl, na nejakú tú, ja neviem, rutínu, tak sú disciplinovaní, vedia sa tomu vlastne celom prispôsobiť, lebo predsa len možno to není zo začiatku úplne ich život, že sú zvyknutí na niečo iné. Áno, nemôžeme si to predstavovať takto ideálne, že každé dieťa, ktoré sa dostane do školy, tak z každého bude lekár. To určite nie, ale tie deti si to neskutočne vážia. A v rámci možností, ktoré majú a potenciálu, s ktorým sa narodili a talentov a tak myslím si, že môj subjektívny pohľad je, že si neskutočne tú šancu na štúdium vážia a že sa ju podľa svojich možností snažia využiť. Myslím si, že sú ešte možno viac disciplinované než naše deti, ale to už je také subjektívne porovnávanie. Myslíš si, že alebo dovolíš si odhadnúť nejaký časový úsek, kedy by to mohlo byť v takom ideálnom stave, že ty by si povedala, že tak o toto sme sa snažili a toto je vlastne ten výsledok, ten cieľ toho celého? To je ťažko povedať, pretože tých detí, ktoré potrebujú pomoc, sú tam 10 tisíce. Len 46 tisíc detí v Kenii sú tzv. Street boy. To sú deti, ktoré žijú na ulici bez občianstva, bez rodiny, bez akékoľvek šance na vzdelanie, na nejaký plnohodnotný život, na lásku. Nemajú vôbec nič a nepatria nikomu. Je to veľmi zúfale, čiže to sa bavíme postarať sa o všetko.
Bavíme sa len To o sa bavíme Keni. len o Keni. To sa bavíme len o Keni. A potom sú ďalej deti v slamoch, sú deti v dedinách, kde nemajú žiaden prístup k vzdelaniu, k internetu, proste k ničomu, sú vlastne odkázané na to poľnohospodárstvo na celý život. Kedy by sa táto situácia mohla zmeniť, tak to je beh naozaj na dlhú trať, ale myslím si, že ako povedala matka Teresa, všetko, čo robíme, je len kvapka v mori, ale keby sme to nerobili, tak tá kvapka by tam chýbala. Tak si myslím, že to, čo môžete spraviť vy, tak to spravte. A keď každý bude takto rozmýšľať, no, tak spravíme toho veľa. Ešte jedna trošku taká negatívnejšia otázka. Oni vlastne tie deti, tí street boys alebo street child, neviem, ako si to presne nazvala, tak oni vlastne sú vyhodené tými pôvodnými rodičmi na ulicu a ponechané len tak akože na holotu, hej? Áno. Áno, alebo sú to deti, ktoré boli doma týrané a rozhodli sa, že ujdú a že budú žiť na ulici. Sú také obrovské getá. Sú to naozaj getá o desiatkách, stovkách detí, ktoré sa živia kriminálnou činnosťou, pretože nemajú naozaj na výber, takže od detstva kradnú. Poviem, že to také veľmi smutné tým, že nemajú žiadne jedlo, tak odkedy dokážu, takže to je od útleho veku, tak fetujú, buď lepidlo, alebo palivo do lietadiel, aby vlastne zahnali hlad. A tieto látky, tieto drogy majú neuroparalytické účinky, to znamená, že vám ovplyvňujú nervový systém a tieto deti prestávajú v 10-15 rokoch chodiť, nemôžu sa hýbať, sú to strašne ťažké pohľady na tie deti za to vôbec nemôžu. Často ani rodičia za to nemôžu, nejaké dievča je znásilnené, nemôže ani prísť domov s tým, že je tehotná, pretože by ju možno odsúdila rodina, vydedili by ju v tom lepšom prípade, možno by ju zabili, takže ani ona sa sama nemôže priznať k tomu, že čaká dieťa. Nie je tak normalizovaný napríklad potrat alebo takéto verejné debaty o týchto veciach ako u nás. Čiže naozaj tie deti sa musia skrývať a sú to ešte deti, ktoré zostávajú takto tehotné. Je tam proste veľa problémov. Je to taký komplexný problém. To je jedna vec, že sa bavíme o deťoch, ale sú tam teda aj nejaké možnosti možno pre dospelých, alebo ako to vnímajú už tí dospelí, lebo tak možno aj oni sa chcú nejako rozvíjať. Ak teraz hovoríme o dospelých, ktorí riadia krajinu a vidia tieto deti na ulici, tak treba si uvedomiť, že tam nefunguje vôbec sociálny systém ako u nás, že by ste mali dôchodky alebo materskú 3 roky, alebo keď nepracujete, tak máte podporu od štátu. Absolútne nič také neexistuje. Čiže z tej strany štátu záujem o tieto deti ale z môjho pozorovania je nedostatočný a možno len taký papierový, ale to už sú také moje dohady, odhady podľa toho, čo som videla. Potom dospelí ľudia, keď sa teda pýtaš, či oni nejak majú možnosti alebo túžia po nejakých možnostiach, tak je to tiež veľmi diverzifikované, pretože napríklad konkrétne v Kenii sa nachádzajú veľmi bohatí ľudia, ktorí nemajú žiaden problém a potom sú ľudia, ktorí žijú v slame, o ktorých sme sa my starali a tí v priemere zarábajú dolár denne. Je to naozaj vydretý dolár. To nie sú ľudia, ktorí sedia doma a čakajú a majú nastrčenú ruku, že príde nejaká humanitárna pomoc. Vôbec nie. Oni si uvedomujú, že keď oni naozaj nebudú makať najviac ako vedia, tak jednoducho umrú. A nikto sa o nich nebude starať. A nikto im nedá 250 eur mesačne len za to, že sa narodili. Takže oni ma často chodívali prosiť na ambulanciu, či mi nemôžu len čistiť topánky, alebo prať prádlo za dolár. Kľudne. Takže sú to, podľa môjho vnímania sú to ľudia, ktorí si veľmi vážia prácu, chcú pracovať, ale často im nie je umožnené, pretože nemajú vzdelanie, je ich veľa, nevedia robiť nič okrem nejakých ľahkých manuálnych prác, takže nemajú taký rozmach na tom pracovnom trhu, ale určite keby mohli, tak pracujú a tú prácu si veľmi vážia. Takže možno to je také aj porovnanie, keď sa ma niekto pýta, že prečo pracuješ v Afrike ani na Slovensku, však aj tu máme veľa chudobných ľudí a marginalizovaných skupín, tak ja vidím, že možno to bude znieť trošku drsne, ale tí ľudia si zaslúžia tú pomoc, pretože oni sa veľmi snažia a to, kde sa ocitli, tak nemôžu za to ani nie z tej situácie často ani východisko. Nemajú žiadnu podporu od štátu, ktorá by ich ešte stimulovala k tomu, poďte robiť, dám vám prácu, len sa proste zdvihnite z toho zadku. Nie, nie. Práve úplne naopak. Všimla si tam, alebo aké kuriozity tam najviac dostali také tie kultúrne šoky, ktoré si pamätáš, na ktoré rada spomínaš? Tak tam vás prekvapí vždycky niečo. Tak napríklad teraz to bol taký zážitok posledných týždňov. Išli sme ráno do práce s taxikárom. A zrazili sme motorkára, ktorý šiel v protismere, ale tak tam je to bežné. No a
nezačala žiadna taká hádka, ako by možno začala u nás. Jednoducho sa postavil ten motorkár, prišiel k auto taxikára, taxikár stiahol okno a nejak si to proste vyriešili cez okno, podal mu nejaké peniaze a išlo sa ďalej. Takže síce tam je chaos, ale je taký organizovaný. To znamená, že do kruhového objazdu idú z jednej, z druhej strany, proste kade je to bližšie, tade idú. Ale netrúbi sa, jednoducho sú na to zvyknutí, kým nikoho nezrazíte, no tak to proste nejako funguje. Takže možno taký ten chaos, ale všetko v takej pohodičke. Toto sa mi páčilo. No a potom, keď som bola napríklad v Južnom Sudáne, tak ako som spomínala, napríklad to dokazovanie lásky fyzickou silou, kedy ženy chodili často do nemocnice dobité, krvácajúce, ale akože v pohode, pretože manžel ich zbil, ale preto, aby im dokázal, aký je silný, ako má ako fyzickú silu, aký je to dobrý ochranca. Hej. Takže napríklad toto bolo zaujímavé. Taktiež sa mi páčilo, keď matky chodili s deťmi do nemocnice s nejakými malými miminami a mimino malo sople, tak namiesto toho, aby používali vreckovky, však to samozrejme tam nie je, tak vyťahovali sople ústami. Takže to bol taký celkom taký rýchly zlepšovák, alebo nie sú tam kočíky a v Južnom Sudáne nenosili ani ženy, deti obalené by v šatkách, ako to nosíme aj my, alebo v iných krajinách Afriky, ale mali takú kabelu z kozej kože. Takže to mimino nemá samozrejme pampersky, ani žiadne plienky na to nikto nemá, takže to dieťa tam sa vypotrebovalo v tej kabele a tá kabela tým, že to nie je vstrebateľný materiál, no tak sa tá kabela proste umýla v studni a išlo sa ďalej. Takže to mi prišlo taký celkom chytrý nápad, ale naozaj tie kultúry sa vôbec nedajú porovnávať. A sú naozaj každý je zostanete s otvorenými očami a ústami, čo sa tam deje, ale nemôžete to dávať najavo, aby si o vás zase nemysleli, že ste spadli z inej planety. A máš tam nejaké také aj nepríjemné zážitky, nebezpečné, v ktorých si sa naozaj bála? Či som sa že naozaj bála, tak to neviem. Určite som mala rešpekt z mnoha situácií, hlavne keď nás zastavovali opití policajti. To bolo časté v Burundi a oni majú všetci kalašníko prehodený cez plece a je opitý a začne na vás rozprávať niečo po tej kirundi, po tej miestnej reči. Vy vôbec nechápete, čo od vás chce, tak mu len súkate peniaze, jeden drobák za druhým, že kedy sa uspokojí a odíde od vás, tak možno to boli také situácie. Keď sa strieľalo veľa v Sudáne, tak vtedy sme rozmýšľali o deportácii, tam sa strieľalo, nie že by tam bola občianska vojna, ale je to tak možno tak kmeňovo-kultúrne dané, tam krava znamená, krava je platidlo a znamená veľmi veľa, takže keď vám niekto ukradne kravu, no tak tam sa kvôli kravám zabíja. No a vtedy bola taká situácia, že sa ukradlo nejak veľa kráv, takže sa začali tí ľudia masívne zabíjať medzi sebou a dosť ako blízko sa strieľalo u nás a mali sme tých všetkých pacientov postrieľaných v nemocnici, takže sme uvažovali o deportácii. V Burundi, keď som bola, tak sa začala šíriť trocha ebola, ale našťastie sa nešírila našim smerom, takže to sme mali tiež tak akoby dohodnuté nejaké určite situácie, ktoré keď nastanú, že sa budeme deportovať. Ale že by som sa akože vyslovene bála, tak asi v takej situácii som sa neocitla, alebo som jednoducho bola nejak tak obrnená voči tomu. Ty sa teraz momentálne nachádzaš na Slovensku. Aké sú tvoje ďalšie plány? Budeš sa vrátať späť, alebo čo ťa čaká? Veľmi rada by som sa vrátila späť. Naozaj v tej práci tam, nielen tej lekárskej, ale aj vôbec tej komplexnej, ktorú sme robili, veľmi sme sa venovali práve vzdelávaniu detí, podpore športu, talentov a vôbec tak ako v životnému štýlu nejak ovplyvneniu ich. Tak všetko, táto celá komplexná práca na tých projektoch ma nesmierne bavila, nesmierne naplňovala, hlavne preto, lebo síce som pracovala na fyzicky oveľa viacej, alebo teda počtom hodín oveľa viacej než na Slovensku, ale tá práca ma nevyčerpávala, práve to bol taký energy booster, každý ten projekt, ktorý sa podaril, takže to bola nesmierna motivácia. Rada by som sa teda vrátila, lenže tým, že som lekár a absolvent, tak musím atestovať, aby som teda bola kompletný lekár a tým vlastne nepriamo aj priniesla takto viac teoretické praktické znalosti možno aj na tieto projekty. Takže určite obdobie sa plánujem zdržať na Slovensku a začať pracovať na atestácii, ale keby som si teda mohla želať niečo do budúcnosti, tak by som veľmi sa chcela ešte vrátiť na projekt. A ty si tam strávala teda dosť dlhý čas a aj si to nejak zhrnula asi komplexne. Neviem, či dobre hovorím, že tá knižka, ktorú máš, tak je o zážitkoch práve z takýchto období alebo teda z takýchto skúseností. Tak ďakujem, Simka, že si to spomenula.
spomenula, ja ju mám teraz tu vedľa seba, pretože my akurát dneska došli kuriérom domov a veľmi sa z toho tešíme, pracovali sme na tom posledný možno rok s našim grafikom. Tá knižka sa volá Hakuna Matata a to je heslo teda Afriky, to je, možno to poznáte z Hlavého kráľa, znamená to taký, že je to v pohode, žiaden problém a myslím si, že sa to nieslo celým tým môjim obdobím v Afrike, kde každý deň bol nejaký problém, no a pristupovali sme k tomu, že to nie je žiaden problém a v tejto knižke, ak teda by ste mali záujem, tak je to s podtitulom Neskutočné príbehy lekárky v Afrike, ale nenájdete tam až tak veľa medicínskych práve prípadov, ale skôr takých zo života, čo napísala Afrika samé. Tam strašne veľa vtipných príhod, ale takisto smutných, pretože to je neoddeliteľná súčasť. Myslím, že som to písala takým žargónom, bez servítky a presne tak s tými emóciami, aké som mala, keď som to hneď zažila všetko. Na veľa miestach som nemala internet, čiže jediné, čo mi zostávalo, aby som sa podielila so svojimi zážitkami s niekým ďalším, tak bolo, že som to písala na papier, niekedy, keď sa stali. Nájdete tam aj popis 6-denného výstupu na Kilimandžáro, ktorý sme absolvovali tento rok, takže myslím si, že je kniha nabitá vtipnými a zaujímavými príbehmi. Takže keby mal niekto záujem, tak teraz vyšla. Ja už som ti to predtým hovorila, že teda ako som si robila taký research, tak som narazila na tie fotografie s tými deťmi a proste fakt sa mi tisli slzy do očí a to vôbec sa nenachádzam ani v takom prostredí, že ako to na teba vplýva tak aj psychicky a ako ťa to zmenilo prípadne? Určite ma Afrika zmenila a možno to znie ako klišé, ale prestal som riešiť zbytočnosti, že som sa tak zamerala naozaj na tie veci. To, čo nedokážem ovplyvniť, tak tým sa nezaoberám a naozaj veľa vecí, ktoré som možno považovala za problém u nás, alebo mi prišlo, že sa s tým musím nejako stresovať, alebo tak to som nejak vyfiltrovala. Ale keď sa pýtaš, a čo mi teda naozaj pomohlo, pretože ten život je šťastnejší, keď vnímaš, že máš subjektívne menej problémov. Ale keď sa teda pýtaš, ako ma to ovplyvňovalo tieto vlastne nešťastné životné príbehy detí a ich nejaké ťažké zdravotné stavy, tak ja si myslím, že tak svoju prácu vôbec beriem tak zodpovedne, že keď vidím pacienta, ktorý napríklad umiera alebo dieťa v kome s mozgovou maláriou a tak automaticky prepnem do toho módu, že je to projekt, že je to niečo, čo že idem riešiť, treba to vyriešiť. Takže nezostanem hľadiť na to dieťa a ľutovať ho, že ako sa ti to mohlo stať, ale automaticky proste prepiem do módu, že ho treba zachrániť a ideme urobiť všetko preto, aby sme ho zachránili. A samozrejme potom sa teším z toho, že ak sa to podarí. Takže to isté, keď som videla tých detí na ulici alebo keď som videla holé dieťa, tak sa mi to hneď preplo do toho módu, dobre, a čo ideme s tým spraviť? A začala som zháňať sponzorov a začali sme robiť projekty a budovať a stavať a tak. Takže možno mám takéto nastavenie, že si to nepripúšťam tak emocionálne, ale vnímam ten problém palčivo a snažím sa ho v rámci svojich možností spolu teda so sponzormi, ktorým aj takto veľmi ďakujem, že nás podporovali celý čas počas mojej cesty projektovej. Snažím sa to s nimi vyriešiť. A budeš sa niečo, čo si sa tam naučila, snažiť preniesť aj do toho slovenského zdravotníctva? To si myslím, že by práve nechceli tieto nemocnice, aby som to prenášala, pretože tam toho funguje teda úplne inak. Nie je tam žiadna byrokracia, žiadne papiere, alebo teda málo papierov. Tá dokumentácia vám, keďže tam nie je taká náročná, tak vám to veľa času ušetrí, ktorý sa môžete venovať pacientom a projektom. Ale určite by som chcela zostať takto v pohode, že neskaznúť do takého možno typického slovenského, že na všetko sa sťažovať, ohovárať, namiesto toho, že riešiť problém, tak iba ho definovať a rozprávať sa o tom probléme, ale skôr tie problémy riešiť, než len popisovať a zostať na tej úrovni, že sa posťažujeme jeden druhému o nich. Takže možno to by som chcela implementovať, aké by bola nejaká možnosť zapojiť do nejakého takéhoto projektu aj tu na Slovensku, tak určite sa rada zapojím. Dnešným našim hostom bola Monika Paločková. Ďakujeme ti veľmi pekne, že sme to dokopali až sem do konca, pretože to bolo po tretí krát a teda nech sa ti veľmi pekne darí, nech sa ti veľmi dobre darí a teda, že sa snáď možno vidíme niekedy na budúce, keď sa zastavíš už u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, Simka, za pozvanie a budem sa veľmi tešiť na naše stretnutie. A my sa teda vidíme opäť na budúci týždeň pri ďalšom Travel podcaste. Majte sa krásne. Čaute.